nastúpil v prvom štvrtfinálovom zápase proti obhajcovi trofeje. Je v momentálnom európskom a svetovom rebríčku, je v Európe momentálne 9. Na svete je 3-2, podáva Waldner. Tri pre Waldnera. Áno, Waldner urobil všetkých 5 svojich podaní. Urobil 5 bodov, je to 3-8. Vidíme, že Waldnerovi vází. No áno, toto máme jednu z vynikajúcich akcií. Akciu aj bočnú, veľmi ťažko ten super to zistí. Waldner je vo veľkej forme. Dávať bude olympijský víťaz Jan Ove Waldner. V štvrťfinále Waldner vyhral 3-1. Ale má dostatočný 10-bodový náskok. Waldner vedie 29 a podá. Áno, Nemca, no áno, toto máme 21-11, vyhral Ruskiev. A práve títo dvaja hráči obsadili prvé dve miesta. Vyhral Roskop pred Waldnerom. Hráva 0-1. Naozaj nevydaril, podáva Waldner, 5-5. Príjme podania, že začína rozohrávať ten Waldnerový servis a 8 podáva Roskop. Kontra top spiny, áno, tu to vidíme. Janove Waldner má dobré nohy. Pardon, 12-10. A Roskop sa s jeho podaním nevie vyporiadať podaním. 15. Jasná výmena, vidíme, že ten Waldner, jak sa... A vedie, vyhráva 16-14 a podáva.
rozdíl jedného jediného bodu. To ještě může být zajímavé. A hlavně backendové straně je už vzadu trošku bezradnější, jak byl forendové straně. Rozkop pri tomto údere strašně to urýchlil. A je to tu. Jan Nove Wagner vyhrál po dramatickém průběhu druhý set. Vedie teda 2-0 na sety. A zdá se, že situaci... Tu máme ještě raz průběh zápasu 21-11 v prvom sete. Ještě v roku 1981 jako juniora. Ale je 1-0. Arba. Rozkov vedí 3-2. Dáně v stolnom tenise aj u takých velikánov, jak sú títo dvaja hráči. 3-7 podáva rozkop. Ti tak to sú nechutateľné torspinové údery. 6 rozkopa. A 9-8 pre Wagnera. Je to naozaj také vynikajúce. Toto práve je jedna z najväčších zbraní Wagnera. Rozkop podáva, prehráva 9-12. 9-13. A Wagner v třetím setě. Pardon, podává Jurk rozkop. Vynikajúce zakončí. Sa vidia veľmi málo kedy. Je to backendový side spin s vrchnou a bočnou rotáciou. Stavu víťazstvo nenechá ujsť. Ja si to tiež myslím. To bola lopta mimo 19-17. A využil hneď prvý, poráža Jurga Rozkopa vo štvrťfinále. Majstrovská záležitosť, pretože práve pred dvomi rokmi Zoran Primorac vo štvrťfinále Wagnera vyradil.